Kolos 2 je moderný poľnohospodársky podnik, ktorý patrí do skupiny spoločnosti Agratika. Vlastný elevátor, 4000 hektárov obhospodarovanej pôdy, export do viac ako 10 krajín sveta. Volám sa Ihor Melenčuk, som riaditeľom podniku a dnes vám ho predstavím. Naše silo má skladovaciu kapacitu 22 000 tón. Pozostáva zo sušičky obilia, plochých skladov, kovových síl, čistiacich systémov, certifikovaného laboratória a rôznych nakladacích miest pre hotové výrobky. Jednou z hlavných plodín, ktoré náš podnik pestuje, je čierna a biela fazula. V roku 2024 sme zozbierali viac ako 2300 tón čiernej fazule. Momentálne sa nachádzame v sklade, kde sa pripravuje na nakládku ďalšia šarža pre našich talianskych partnerov. Čo sa týka nakladacej kapacity tohto sila, je to 12 železničných vagónov denne. To zodpovedá približne 10 kamiónom. Ak ide o kamióny na prepravu obilia, silo dokáže naložiť 20 až 25 kamiónov denne. Z logistického hľadiska má naše silo veľmi výhodnú a atraktívnu polohu, keďže od nás k hraniciam s krajinami ako Rumunsko, Maďarsko, Česko a Slovensko je to len 250 až 300 kilometrov. Medzi našich hlavných odberateľov, ktorým tieto produkty dodávame, patria krajiny ako Maďarsko, Rumunsko, Česko, Taliansko, Španielsko, ako aj Litva a Lotyšsko. Ak sa pozrieme na štruktúru našej sejby v celom podniku, máme 1380 hektárov soje, 1160 hektárov kukurice a pri fazuli je to 760 hektárov. Čo sa týka fazule, plánujeme celú úrodu z roku 2025 vyviesť výhradne na export do krajín, s ktorými už dnes spolupracujeme. Dúfame tiež, že otvoríme nové trhy. Živíme Ukrajinu aj celý svet. Kolos 2.